Ahojte, som tu dnes v lese na hranici katastra Krompach a Spišských Lách s riaditeľom Mestských lesov Krompachy, Vladimírom Sajdákom, ktorý po zhliadnutí prvého videa o hraničných kameňoch ma upozornil na to, že vie o existencii ďalších kameňov práve na tejto hranici týchto dvoch katastrov. A dnes sme práve pri prvom z nich, ktorý pôjdeme a skúsime ho odhaliť. Nachádzame sa v podstate, ako už bolo spomenuté, na katastrálnej hranici miest Spišské Vlachy a Krompachy. S tým, že táto hranica je zároveň aj hranicou užívania našich lesov mestských a spišsko-vlašských lesov. To znamená, že túto hranicu v podstate máme dobre spoznanú, dobre preznačenú, čiže v podstate tieto kamene sme vedeli, že sa tu nachádzajú. Je to hranica významná, preto je udržiavaná a tieto kamene sme v podstate našli už pri preznačovaní tej hranice. Pravdu povediac, neviem, akú hodnotu majú alebo akým spôsobom sú tie kamene datované, ale sú tu a ideme sa na nich asi pozrieť a možno od nich odhalíme niečo bližšie. Tento kameň je pravdepodobne vyvalený, nie je takto, ako mal byť. On tu je. Takže vidíme, že už leží. Urasteným máchom. Na vrchu má kríž, tak neviem, či bude mať nejaký nápis alebo nie. Tým pádom to bude možno niečo z mladšieho obdobia. Tak poďme ho skúsiť odkryť. Kríž. No asi len ten kríž tu bude jediný. Asi áno. Taký znak. Mach. Pravdepodobne tu nebolo podstatné asi zisťovať, že či je to pozemok, pretože tieto pozemky patrili pravdepodobne mestu dlhodobo a nebolo asi účelné na nich značiť nejaké iniciály, keď proste sú to veľké plochy, veľké parcely a podstata bola tá hranica. Prvý kameň sme našli, ideme skúsiť nájsť ten ďalší. Hej? Ideme vlastne teraz Ideme ďalej po katastrálnej hranici smerom ku katastrálnemu územiu Slovinky, smerom k Lúčke, Vážska Dolka, pokiaľ to nie. Odtiaľ tu je tá cesta, po ktorej sme išli hore. Potom tu je tá hranica prakticky, čo je farebné, to je krompašské, čo je vyfarbené, a čo je biele, to je vážske. Sme na prvom lomovom bode a ideme vlastne k ďalšiemu lomovému bodu. K ďalšiemu lomovému bodu a mám taký intenzívny pocit, neviem, či tento nájdeme, ale tento by sme mali už prakticky na hranici katastra Nižných Slovíniek, pokiaľ sa nemýlim. Toto je lesnícke označenie hranice užívateľských celkov, respektíve hranice užívania lesov, ktoré sú v tomto prípade stotožné aj s hranicou katastra a totožné aj s hranicou poľovného revíru a určite sa ešte nájdú nejaké ďalšie celky, ktoré to hraničí. A to je len ten štvorec alebo je tá šípka? Štvorec znamená označenie ako také a šípka značí priebeh hranice, ďalší priebeh hranice. Od tohto bodu proste šípka naznačuje, že hranica je priamo. Čiže nasledujeme šípku a ideme priamo k ďalšiemu stromu, ktorý je takto označený. Značenie tých hraníc je približne taká, že z jedného bodu na druhý bod by ste mali vidieť. Nie je to stále realizovateľné v teréne, ale preto sú niekde hustejšie, niekde rečie. Hranica prichádza stadiaľto a
odbočuje smerom doľava. To značí lomový bod. Takže tu na tomto bode, okrem toho stromu, by sme mali nájsť aj ten kameň. Samozrejme s nejakou toleranciou. Myslím, že je to slepá ulička. Sme na lomovom bode a hľadáme prakticky... Tento to nie je. Tento to nie je. Áno. Nazdar, počúvaj. Pamätáš si, jak sme smerom ku Vláskej Dolke značili hranicu užívateľskú spolu? Áno. No a hľadám kamene hraničné. Jeden som našiel ten vyvalený zhruba niekde na pol ceste medzi Červenými smrekmi a Harmánkou. Vieš, ktorý, ten vyvalený? Hej. No a hľadám teraz kameň. Počúvaj, bol kameň aj na tom lomovom bode, čo je hneď pri ceste? Áno. Na lomovom bode, čo je pri ceste, myslíš ten, čo je, jak je cesta na Harmánku? Áno. Tam si nespomínam na kameň, len viem, že kameň je jeden, jak je ten lomový bod už viacej ku Vláskej Dolke, tam pod takou hrubou jednou. Na Vláskej Dolke je, hej, ten viem, že tam je, len tu rozmýšľam, že či tu bol, či tu nebol pri ceste. Celá tá hranica je vykameňovaná, hej, viac menej. No, len ich nájsť. Hej. Ako sú, no víš, a potom už mám hranicu so Slovínkami hore, kde je na Drobňáky, tam tu tiež som ponachádzal kamene, vieš, tiež. Vlachy, Slovinky, hej? Vláchy, Slovinky, hej, tam mám tiež kamene kopu ponachádzané. A tiež travertinové, hej, s tými krížmi. Po švistu od Kolimažerky, to tam každé 50 metrov kameňa. S Olcnávou. Nad Olcnávou, hej, vykameňované to je, vieš, aj Lúky hore sú vykameňované, aj to tie smrekovce, čo máš vo Vláskej Dolke, tak je to obehané z kamene dookola. Tak to bolo také vylúka, vieš. Hej, a znaky sú tam len kríže, hej, na vrchu? Iba kríže, hej. To možno, že Vlachy mali takýmto spôsobom označené svoje územie. Keď to tak, lebo v Krompachoch som sa nikde nestretol, vieš, s takýmito travertinovými kameňmi, len ako tu na našej spoločnej hranici. Áno, travertinové kamene sú, Vlachy sú iba travertinové kamene všade. Ale hovorí, že to je aj so Slovinkami, aj s Olcnávou, že máš tie kamene po hrebeňoch všade. Áno, ich mám všade tieto travertiny. A na vrchu iba krížik, vieš, v strede. Áno. Takže dobrý som mal pocit. Hej, je ďalší kameň s krížikom. Podľa tej informácie, čo máme od kolegu z Vlach, to vyzerá, že to bude asi označenie Vlašského Chotára. Chotára? Dobre hovorím? No. Že tento typ označenia si oni zvolili, hej, a takto si označili. Lebo opäť všetky tieto pozemky nebolo nutné oddeľovať vlastníka od vlastníka, pretože tu bolo vlastník iba mesto stále. Tento je v poradí tretí hraničný kameň na hranici katastra Krompachy a Spišské Vlachy. A tento stojí pevne tam, kde mal stať. Je to tiež označený krížikom. Podľa toho, ako ten kopec vyzerá, tak určite bol udržiavaný lesníckou prevádzkou, pretože takéto kamenné kopy nazývajú sa v podstate hraničnými kopcami alebo hospodárskymi kopcami a využívalo sa to pre potreby lesníckeho mapovania za účelom takým, aby keď príde horár, lesník do terénu a nájde takýto bod, častokrát označený aj číslom, a tu vidno, že tu sú nejaké pozostatky čísla. V mape bol zakreslený bod s týmto číslom a keď ste prišli k takémuto hospodárskemu kopcu, tak v podstate vedeli ste na 100% povedať, že kde ste. Taká nejaká základná orientácia v teréne. To by číslo pravdepodobne 37. A je tam 37. Aha, táto 37. Tu je 36, tu je 35 už. Takže toto je taký asi najväčší lom, nie? Tu už vlastne... Áno, tu je v podstate spájajú sa katastre Krompach, Sloviniek, Nižných a Spišských Vlách. Takže sme na 3 kopce. Áno. 3 kopce.